Jak sa ti páčilo včera? Veď ticho nastalo. To sa stalo, Majoč, niekto ti vylepil za ucho? No chodte na ten Stonehenge do piči, nemám pokoj. Ale upadol. Vidíš to, a do tebe nikdy nebude ticho. To bol ver, kámo. Stále dačo trepeš. Tak to malo byť, nie? No myslím. Ty ma tu čo, obieba? Ona nejazdí, aha. Do centru Agibír. Bago, chod zobrať záchod sem. Bago chce tak veľmi trtkať, že už je to úplne jedno. Ja by som trtkal. Do zásuvky, do výfuku, do vlada, Do zásuvky. nech to má dieru. Jano! To sú to moje. Vieš do tej záhrady? Som na teba pripravený. Špina. Mor na teba. No poďme tak, kurva, nie, však je obed. Takí ľudia tu chodia. Mal tu už nemáš papuli? 3:45. Mal tu už nemáš papuli. Zase. Na sedíč. Poďme do piče. 12 hodín. Kde máš Do lepky? piči. A s týmto mobilom sme si pekne vyjebali. Tam máš. Očakávam za to odmenu páni. Poďme rýchlo preč, ak oni stanú, tak za chvíľu sú tu. Veru, na piči. Boha. Oni nestávajú. Ale počkaj, Aďa to nenájde. Čo si myslíš, že sem príde sama Aďa, alebo čo? Erika myslí, ona tu bola do piči. Hlúpo, naivný, jasné, že to nájde. Ona tu bola. Oni sa len tak tvária, ale keď sa vyhecujú do piči, tak za chvíľu je tu policajné auto pre nás. Ešte z nás práve kokoto, že sme mu jebali mobil. Že sú takí štyria A čuráci. ty si sa k nemu ako dostal, Petik? A Hemil to Zadu rovne. si ho mal vovačku, či čo? Ovačku som mal, a neviem prečo. No vidíš, takže ty si vôbec pamätáš. Nie som sám Ale ja si to sračka. pamätám.